Mal podpriemerné IQ, ktoré dosahovalo 86 bodov. Trpel schizofréniou, ako dieťa bol zneužívaný a jeho mozog bol výrazne poškodený na miestach, ktoré ovplyvňovali jeho správanie, jeho empatiu a tak celkovo. No proste kombo, ktoré neveští nič dobré. Dámy a páni, Arthur Shawcross. Arthur sa narodil v roku 1945. Podľa jeho slov bol od 7 rokov zneužívaný svojou vlastnou mamou. Toto tvrdenie však jeho mama popiera a keďže Arthur bol známy ako patologický klamár, ťažko povedať, či to je pravda alebo nie. Arthur bol celé detstvo šikanovaný vlastnými spolužiakmi. Pocikával sa až po pubertu, no a ako väčšina sériových vrahov, pasiu našiel v mučení zvierat. Vrátane chrobákov, proste v mučení čohokoľvek. Ešte predtým, ako dovršil 22 rokov, stihol sa dvakrát oženiť a dvakrát rozviesť. Obe manželstvá boli len takými rýchlovkami kvôli Arthurovej násilníckej povahe. Manželky napadal na dennej báze jak psychicky, tak fyzicky. No a ako by nestačilo, popri každej manželke mal milenku a popri každej milenke mal prostitútku. Písal sa rok 1972, keď Arthur zobral na rybačku 10-ročného chlapca Jacka. Chlapca zneužil a jednou rukou ho uškrtil. Doslova chvíľu na to Arthur vylákal von 8-ročnú Karen zo susedstva, ktorú rovnako zneužil a usmrtil rovnakým spôsobom ako malého Jacka, a teda jednou rukou. Tentoraz však Arthurovi šťastie neprialo a susedia videli, ako odchádza s malou Karen smerom do lesa. Arthur bol zatknutý a dostal 25 rokov za mrežami. Po 15 rokoch bol však za dobré správanie z väzenia prepustený. Ak si myslíte, že Arthur sa za tých 15 rokov nad sebou zamyslel a zmenil niečo na svojom správaní, tak sa veľmi mýlite. Z basy vychádza poučený s ešte väčším a monštruóznejším chtíčom zabíjať. Hneď ako bol Arthur z väzenia prepustený so svojou v poradí už 4. manželkou sa sťahuje do Rochesteru. Súdnictvo bolo v tom čase názoru, že bude lepšie, ak nebudú vzbudzovať paniku a o Arthurovej minulosti sa nikto nemusí dozvedieť. No a to samozrejme znamená, že Arthur sa sťahuje do Rochesteru s úplne čistým štítom, čo bola osudová chyba. No a ako už asi aj tušíš, po pár mesiacoch zabíja opäť. Tentoraz mu však do rane prišla 27-ročná Dorothy. Dorothy bola prostitútka, ktorú uškrtil pod mostom. A ako sa sám pochválil, uškrtiť jednu ženu mu trvalo ani nie 4 minúty. Novinárovi, ktorý s ním viedol interviu, dokonca ukázal presný bod, ktorý zvykol obeti potlačiť. Samozrejme jednou rukou. Telo prostitútky bolo nájdené v rieke Genesee. A preto môžeš Arthura poznať aj pod pseudonymom The Genesee River Killer. Po smrti Dorothy nasledovala jedna vražda za druhou. A keďže Arthur presedlal z detí na prostitútky, polícia ani len netušila, že by za týmto všetkým mohol byť Arthur, keďže nevídanou raritou, aby jeden pedofil presedlal na prostitútky. Arthur zabil ďalších 11 žien a hoci väčšinou ich uškrtil, trpel jednou odpornou úchylkou. No a tým odpornou myslím naozaj odpornou. Arthur sa aj po niekoľkých dňoch vracal k rozkladajúcim sa telám. Rád sa nad nimi uspokojoval a rád ich požieral. Obzvlášť rád požieral mäso HIV pozitívnych prostitútok. On sám totiž veril, že je HIV pozitívny a týmto chcel svoju smrť urýchliť. To, že je HIV pozitívne mal potvrdené, bola to čisto jeho dedukcia. A prostitútky zabíjal pravdepodobne kvôli tomu, aby sa im týmto spôsobom pomstil. Ako som spomínala, k telám sa vracal. Najradšej mal, keď bolo telo už v takom značnom rozklade, ako sám opisuje so šibalským úsmevom, že keď chytil lebku, tak sa mu sama od seba oddelila od tela. A potom ju len tak šmaril do vody. Niektoré prostitútky dokonca rozrezal od krku až úplne dole. Nakrájal si jej pohlavný orgán a zjedol ho. Keď rozpráva tieto jeho skúsenosti v jednom interviu, je pritom zachytený na videu. Opisuje ich obzvlášť šibalským úsmevom, ako by to bol nejaký jeho najväčší životný highlight. Avšak tento jeho zlozvyk pomohol k jeho dolapeniu. Polícia vrtuľníkom hľadala ďalšie telá a pozostatky žien, keď si všimli na brehu rieky podozrivú osobu. Bol to Arthur, ktorý opäť nedokázal odolať tomu, čo má najradšej. A teda konzumovať telo v pokročilom štádiu hniloby. Arthur bol zatknutý a hoci sa to snažili zahrať na to, že nebol príčetný, neprešlo mu to. Lekári našli v jeho mozgu abnormalitu, poškodenie, ktoré mohlo takýmto nechutným spôsobom ovplyvniť jeho správanie. Súdni lekári však dokázali, že si bol plne vedomý svojich činov a taktiež, že si plne uvedomoval závažnosť svojich skutkov a že veľmi dobre vedel, že to, čo robí, nie je v poriadku. No a ako som už spomínala, Arthur dostal 250 rokov a na jeho smolu neumiera na HIV, ale na infarkt v roku 2008.
Ešte taká jedna zaujímavosť na záver. Arthur počas jeho pobytu v base v sebe objavil skrytý talent a vášeň pre malovanie. Kto vie, možno keby sa k umeniu dostal skôr, tak by všetko mohlo byť inak. Ale to sa už nedozvieme. Aj keď nebudem klamať, mám isté pochybnosti. Dúfam, že sa vám dnešný diel páčil a vidíme sa opäť o pár dní. Majte pekný večer. Čau.